Akcia. Točíme, sme live. Takže we are live. Poďme bokom, takto. No. Akcia. Ty kokot. Ahojte, vítame vás pri našom prvom podcaste. Toto je veľmi, veľmi experimentálna epizóda, ktorú točíme pri Seashore v Dubline, alebo teda kúsok od Dublinu. Otázka je, že koľko z toho budeme odhodlaní dať na internet. Áno, a koľko z toho reálne bude použiteľných na hociaký akože účel. Lebo my tuto s Valentínom, keď sa začneme rozprávať, tak to ide veľmi do hĺbky duše. No. A nebude to vôbec len tak, akože ešte keď to budeš editovať a budeš to tam počuť, to bude hardcore. Ale myslím si, že setting máme pekný na prvý podcast. Dúfam, že nás je počuť. Ak zistíme po hodine, že Mikelak vypadol. Ak sa hodinu a pol, že rozprávame tak. Aspoň dobrý talk bude. A však aspoň bude dobrý talk. Dali sme si za úlohu spísať pár otázok, takých, že eternálnych, environmentálnych a celkovo proste, čo ti napadne. Nemohol si promptovať do chatu, že proste išlo to, aby si to spísal. Ani sme ich nevedeli dopredu. Áno, aby si proste sám vymyslel nejaké otázky, ktoré ťa zaujímajú a vlastne okolo nich sa asi budú točiť naše odpovede, pochopiteľne, no a vlastne hej, že nevieme navzájom, čo sa kto toho druhého bude pýtať. A nemáme asi ani žiadnu chronológiu, postupnosť, vôbec nejakú určenú, ale myslím si, že po nejakom čase to pôjde tak plynule, že ani nebude treba nejak rozmýšľať nad tým. Hej, no. Ale ja som si stihol spísať, že 2 otázky, ktoré som napísal teraz, ale to príde samo. Ja mám asi takých, že 5 a mám ich konkrétne na mojej kamere, teda v telefóne, ktorý teraz točí nás, takže asi ich pamätám z hlavy, ich vyťahnem. A ak môžem, ak mi dovolíš, teda môj co-host, otvorím hneď. Vzhľadom na to, že možno viete, boli sme včera na jednom koncerte, na koncerte Bad Omens, tak sa rovno spýtam, že ako sa ti koncert páčil a takto, čo prešiel deň v podstate, aj 2 noci, že aké pocity to v tebe zanechalo a že jak sa ti to páčilo? Tak kámo, myslím si, že hudba celkovo je strašne halúzná vec, čo proste, že máme, lebo vie to v tebe vyvolať emóciu, vieš si z toho pamätať aj veci, ktoré sa stali, že proste si pustíš pesničku a počuješ proste, že vrátiš sa vďaka tej hudbe naspäť, alebo na lepšie miesto, že veľmi podľa mňa hudba je dobrá vec a koncert bol úžasný, akože naozaj proste kto aspoň trošku chápe metalu, tak ten vokalista je brutálny, či už proste spev, alebo... Nova Sebastian sa volá. Nova Sebastian a akože vokalista brutálny, show brutálna, je to proste fakt, že je extrémne dobrý vokalista. A aj ma to trošku vrátilo do minulosti, lebo tie pesničky som počúval strašne dávno a som si akože aspoň tak uzavrel bežne akože že kapitolu, tým, že proste som ich počúval a som si to vypočul naživo, aspoň teda 3 pesničky, čo dali staré. A bolo to fakt, že úžasné. Tebe sa ako páčilo, povedz. Pre mňa to bolo... Akože bolo to fakt, že super, lebo som mal strašný strach z toho, že to nebude znieť tak ako v tých štúdiových verziách, čo väčšinou býva the case, že ten interpret to proste nevie zvládnuť v realite tak, jak to má na Spotify. Ale toto fakt, že nebol ten prípad. Naozaj akože česť veľká vidieť naživo takto dobrého asi vokalistu. Ja sa až tak nevyznám, mňa do metalu tuto Filip namočil v podstate. Ale teda no nie úplne, ja som Bring Me The Horizon počúval ešte long ago, pred Filipom, jak sme sa my vôbec začali baviť, ale konkrétne do Bad Omens ma dostal. A fakt akože popiči, vedel všetko, ja sa nevyznám, ale tie screamy, tie výšky aj v tom screame vedel akože meniť, udržiavať. Veď on hlavne spieva, on vie proste brutálne spievať, má krásny hlas. Sorry, len sme zabudli povedať, že išiel všetko bez playbacku. Áno. Všetko, čo proste bolo počuť, bol on. To je skurvená vec, akože, to bez že playbacku. proste bez playbacku. No. Predskokani, čo tam boli, tak oni spievali s playbackom obaja a tuto Nova proste úplne to dal bez, jak král. Takže tak. Na tento výhľad by som si vedel zvyknúť, ty kokot.
Je to akože fakt pekné tu, ale je nám asi obom zima, takže keď sa budeme klepať, ak proste... Tak ideme klikovať. Tak ideme klikovať. Takže ak sa moc klepem nohou, alebo sa tu hmírim, tak sorry, ale je tu že fakt, že je celkom zima, ale bude to stať za to. OK. Chceš dať druhú otázku? Alebo... Asi môžem. No, tak poď Ale kľudne. ak máš ty nejakú... Poď kľudne a ja budem dávať také tým, že mám... Ty ešte vymýšľaš také... otázky. Ja ešte budem nadväzovať. OK. Dobre, tak začnem asi, nech to není úplne, že osobné, vzhľadom na to, že... Nech sa dostaneme pekne takto. No, tak začnem takou veľmi, takou fakt, že eternálnou otázkou. No dávaj. Ako sa podľa teba darí ľudstvu dneska? Čo je dosť všeobecná otázka, ale zaujíma ma, že jak to No však tak máš v pláne rozkuskovať. skúsim ti aj tak univerzálne odpovedať, nech nenarážam Ja to doplním na potom a určité poviem ti skupiny, tiež. aby som nezašiel moc do nejakých špecifických skupín. Akože sme síce mladí obaja, že možno nevieme úplne odpovedať na toto, keďže sme zažili len určité obdobie z toho, čo sa momentálne deje. Ale myslím si, že obaja sme natoľko inteligentní, že môžeme si dovoliť skúsiť aspoň spraviť nejakú odpoveď. A podľa mňa, čo sa týka minimálne, že technológií, tak je úžasné, že si vieme zavolať, jak si aj včera hovoril, proste cez polku planety, alebo proste aj cez celú si vieš zavolať. Vieš sa proste s niekým porozprávať a myslím si, že z hľadiska technológie aj AI-ka, ako nám vie pomôcť, ak ho využijeme správne, tak sa dejú fakt, že úžasné veci, lebo neviem si predstaviť, akože možno aj keď tieto veci neboli, môže byť argument, že ľudia sa viac stretávali vonku, boli šťastnejší tým, že sa viac socializovali, ale tým, že som to úplne nezažil, lebo už som sa narodil aj do doby Facebooku, tak si myslím, že z hľadiska technológií sa nám darí úžasne, ale z hľadiska nejakého mentálneho zdravia a rozvoju to vie ísť na dve strany, pretože keď vieš využiť internet na to, aby si sa vzdelával jak človek, aj proste, že svoju osobnosť, aj sa niečo učil a vieš to využiť, tak to je super, ale myslím si, že väčšina ľudí nevie a preto proste mentálne zdravie ide... Je to zavádzajúce. Je to zavádzajúce a mentálne zdravie ide proste úplne dole. Kvôli tomu, že ľudia sa proste zavrú doma a sú len na počítači alebo proste na internete a nasávajú informácie, ktoré nemusia byť pravda, alebo možno sú, ale reálne ich to proste nevedia to vyseparovať, že proste prijal som nejakú informáciu, ale proste nedovolím, aby mi to robilo zle. A myslím si, že aj to menej časté stretávanie sa naživo a socializovanie robí extrémne zlé mentálne zdravie. Ja si všímam už dlho, že ja ak malý som síce sa hrával aj hry, aj bol Facebook, aj takto, ale ešte proste som bol tá generácia, akože však aj ty, že aj sa zároveň stretávalo vonku a hrali sme sa, ale teraz keď sa pozrieš na detské ihrisko, prázdne, tak sú proste prázdne a ja som fungoval tak, že som došiel z tréningu, išiel som sa síce hrať, ale proste potom som išiel von, nikoho som sa nepýtal, nikomu som nepísal, došiel som von a mal som istotu, že tam bude milión detí a proste, že aj moji kamaráti a že sa pôjdeme hrať a teraz proste deti nie sú vonku. A myslím si, že aj kvôli internetu a sociálnym sieťam sa dospieva oveľa skorej. Ale dospieva skôr v tom zmysle, že si tí ľudia myslia, že vyspejú, ale nevyspejú len lebo proste poznajú viac vecí. Vieš aj proste to, že už mladí chcú sa obliekať dobre, už mladí chcú zarábať veľa peňazí. A to potom robí obrovský tlak, aj taký falošný, že proste... It sucks the joy out of growing up. Si zober, že deti, ktoré sú stále deti, si myslia, že už nie sú deti. A potom robia veci, ktoré by nemali ešte robiť deti a není to vôbec v súlade s ich vekom a proste stratia ten pocit, čo je to byť dieťa. A ja si myslím, že mne sa to stalo tiež do istej miery, že sme skoro dospeli a že sme proste skoro zistili veci, ktoré sme možno nemali vedieť a tým pádom ti to zobralo ťa to proste... núti dospieť trošku skorej, skorej. To dospievanie ti to tak urýchli trošku. Áno. Takže z tohto hľadiska mentálneho si myslím, že to je zlé, ale zase keď trošku nadviažem, neviem či neodbočím moc, ale nadviažem. Pohode, ja ťa udržím in the check, ja ťa vrátim keby niečo. Že len tak, že v rýchlosti, že myslím si, že aj keď toto sa vám niekomu stane, že stratíte pocit z toho detstva alebo z nejakej jednoduchej radosti, tak si myslím, že sa to dá naučiť naspäť, ale keď už raz zoberieš Red Pill, tak už je veľmi ťažké sa tváriť, že neexistujú tie veci, ktoré už vieš a nejaký ten mentálny stav, do ktorého si sa dostal.
ale myslím si, že život môže fungovať aj tak, že najprv je tá jednoduchosť, objavíš tie ťažkosti a myslím si, že aj na starobu, keď si všimneš, že proste na ľuďoch, tak sa to zase vracia do tej jednoduchosti. Okay. Že proste, že komplikovaná časť je len tam medzi, keď stratíš jednoduchosť, tu máš ťažobu a myslím si, že aj tak každý chce prejsť naspäť do tej jednoduchosti. Chápeš, že veľa ľudí sa stratí a zasekne v tej ťažobe, ale proste podľa mňa ultimátne to je o tom, keď už dospeješ, zase nájsť v sebe niečo podobné, nie je to isté, ako keď si bol dieťa, aby si cítil ľahkosť. No len to není, že hneď, no. To je veľmi dlhá cesta, veľmi ťažká. To je, že sa ocitneš v takom tom bode a to teraz akože, keby to mám tak podľa vekových nejakých akože kategórií, ale v rozmedzi vekovom to popísať, tak je to proste, že teraz som sa bavil aj s jedným kamarátom, že s Denisom som sa bavil o tom a som hovoril, že on sa pýtal, že čo je zlé, že proste máme 21, 22, že proste on bol šťastnejší no proste predtým, jak mal 20, 19, 18, že každým rokom dozadu, keby ideš akože chronologicky dozadu, tak bol proste že šťastnejší. A že nevieš, že čím to je, ale že pýtal sa, že čím to môže byť. A ja som mu povedal, že proste podľa mňa to má fakt, že veľmi dobré opodstatnenie, lebo reálne do tých 20 ty si proste dieťa, o ktoré sa starajú rodičia, máš o mnoho menej starostí, si proste v pohodlí domova, vieš, že máš navarené, že proste máš upratané, neviem čo, proste starajú sa o teba rodičia, teda nemusia, ale väčšinou teda z takých kruhov, z akých sme my, tak proste sme tak zvyknutí, že máme ten komfort a luxus tohto a že proste po tej 20-ke a o 21-ke proste to už ide keby dolu vodou, čo sa toho šťastia týka, lebo jednak progresuješ ako ľudská bytosť a mi príde, že si začínaš uvedomovať veľa vecí, začínaš tak si preberať taký ten externý tlak toho sveta na to, že proste jak uspieť, jak proste sa postarať o seba samého, že proste začínajú ťa trápiť takéto asi, že vnútorné nejaké otázky, že proste čo s tebou bude, vieš, za 10 rokov. A podľa mňa to obdobie tých 20 až 30 je takéto kľúčové, že tam proste väčšinou ľudia, ale teda tam je to kľúčové, aby si prišiel na to, kým chceš byť alebo kto si. A od toho sa no nejak akože asi treba odraziť. Ale každý to môže mať asi inak. Ja som počul, že aj proste po 30-ke sú takí, čo sa nájdú, aj po 40-ke. Akože není dané. Isto nikdy není neskoro, ale čo sa týka aj tohto, tak si myslím, že keď už raz proste dospievaš alebo dospeješ, tak na to, aby si sa stal niekým, kto ešte nie si, musí tvoja stará verzia zomrieť. Reálne. Na to, aby si sa stal niekým novým, nemôžeš byť aj ten starý a aj ten nový a proste jedna verzia v tebe musí zomrieť. A táto aktívna fáza zomierania, že niečo v tebe musí zomrieť, je extrémne strašidelná, že už si uvedomiť, že dobre, nikdy nebudem dieťa, musíš to nehať ísť, musíš to uzavrieť, musíš tú verziu nechať zomrieť. S tým mám asi aj ja trošku problém, alebo že úplne som to ešte neurobil asi. No, akože... Vraciam sa do minulosti, kámo, veľakrát. Akože. Proste tá stará verzia musí zomrieť a s každou minismrťou proste v sebe ide extrémna úzkosť, že proste ty si zober, že niečo v tebe žije, čo je reálne živé proste, ty to máš v mozgu, že to je živá vec. Spomienky napríklad. A ono to musíš nehať zomrieť, musíš to nehať ísť a nehať ísť je za mňa jedna z najťažších vecí v živote. To ja vždy hovorím, že za mňa dve najťažšie veci v živote sú akceptovať veci ako sú a nehať ich ísť, ale sú to tie najviac kľúčové. Ale vždy, keď niečo nehávaš ísť, čo už bolo, tak je to proste extrémna bolesť, extrémna úzkosť a cítiš proste stratenosť. Že vieš, ono to není, že tu je nejaké obdobie a zrazu prejdeš do druhého. Proste vždy je v strede nejaký ten unknown. Proste niečo, že ty nejdeš z jedného obdobia sa z nejakého proste len tak, že preklenie, že proste zrazu už si v druhom. Proste to medziobdobie je presne tá úzkosť, strach. Proste, že nevieš, kde si. Ale nikdy to není, že vieš, kde si, staré ja, alebo staré obdobie a hneď si v novom. Proste tu bude nejaký proste void v strede, v ktorom budeš musieť chvíľku byť a budeš cítiť úzkosť, strach z toho, ale keď tam vydržíš dostatočne dlho a budeš robiť dobré veci, tak si myslím, že do toho ďalšieho dobrého obdobia sa vieš dostať. Ale ten proces je extrémne bolestivý a veľmi strašidelný. No len tá bolesť je práve to, čo podľa mňa si musíš zažiť, no aby si sa posunul. A to je ďalšia vec, čo som vlastne chcel povedať, to si mi teraz pripomenul, že ten strach, čo môžeme pociťovať, alebo úzkosť toho, že čo bude, že ako sa o seba postaráme, je nevyhnutný, pretože si zober, že úzkosť je extrémne dobrý tool. To je proste pomôcka,
keby necítime úzkosť, tak nemáš pocit, že niečo máš robiť a to je to, čo ťa vstane, že... Čo ťa ženie. Čo ťa ženie, že Dopredu. proste ty nevstaneš z postele a nejdeš niečo robiť, keď tú úzkosť necítiš. Proste to je nevyhnutná vec, len je zlé, keď to nevnímaš ako, že to hrá v tvoj prospech, lebo reálne hrá, ale vnímaš to, že to ide proti tebe a zrazu sa jej uzavrieš, že nechcem cítiť úzkosť, ale tú úzkosť sa nedá, že nebudeš cítiť. Nevznikajú vtedy skôr, že depresie a také veci, že sa ľudia akože tej úzkosti odovzdajú v tom akože nesprávnom slova zmysle? No ja si myslím, že najhoršie je, keď jej vzdoruješ, že ju nechceš, že proste to je proste, ty nemôžeš ju že nechcieť, ona nezmizne, lebo ona z niečoho vychádza. A ty si zober, že keď tu máš vec, ktorá ti spôsobuje úzkosť a tá úzkosť je len médium, skrz ktoré sa toto chce vyjadriť. A ty keď chceš dať preč úzkosť, tebe stále ostane tá core vec, ktorá musí byť zmenená. A to je to, že nemáš kde bývať, kebyže nemáš rodičov, nemáš robotu, lebo sme stále študenti, že nerobíme full time, že všetky tieto veci proste tam stále budú a ty keď sa budeš vzorovať tej úzkosti, tak nikdy nespravíš to, aby si vyriešil ten core problém. Ja som videl taký obrázok, neviem či bol inak tá vrana je zaujímavá tam, čo nám stokuje okolo kamery. Neviem, či je vidno, ale... Asi není, lebo sme zoomnutí. Hej. Každopádne, videl som taký obrázok, speaking of birds, bola to klietka, v ktorej bol vtáčik, akorát tá klietka mala len 2 bary. Že akože bars, akože tie tyče. No. A že ten vtáčik sa držal tých 2 tyčí, ale on mal okolo všade proste voľno. A že on mohol ísť hociakým iným smerom a vyšiel z tej klietky, ale on si vybral proste držať tú klietku. A ma zaujíma, že ako toto vnímaš ty, alebo že akú to má proste koreláciu s úzkosťou ako takou. Niekedy tá bolestivá spomienka ju tak strašne silno držíš, lebo je to posledná vec, ktorá ti pripomína nejaké dobré obdobie. Že aj na úkor toho, že ti bude zle a že sa budeš cítiť zle a proste budeš z toho smutný a bude ťa to bolieť, niekedy bolesť je posledná spomienka, ktorú máš a keď strašne nechceš nehať tú spomienku ísť, tak sa radšej budeš držať bolesti, ako by si mal ísť inde. Že radšej sa budeš stále držať niečo, čo ti robí zle, len preto, lebo to nechceš nehať ísť, lebo to je posledná spomienka. Yeah. Takže veľakrát si myslím, že toto sa deje, že na to, aby si nehal niečo ísť, tak proste musíš to nehať ísť celkovo. Jo. Ale keď posledná vec, tam prichádza ten pravý progres potom. Tam prichádza ten pravý progres, že sa odovzdáš tomu, že sa dáš do toho unknownu, že sa dáš do tej strednej napríklad, akože, čo sa reálne píše v Biblii, tak máš, Egypt je stvárnený ako peklo. Že proste tam boli otroci, hej? Že proste to je peklo. Ale na to, aby si išiel, že z Egypta do neba, to není priama čiara, oni proste išli, že cez púšť. A v tej púšti, keď si dlho v tej púšti a dlho sa nevieš dostať a cítiš tam tú úzkosť, že strašne dlho, tak si zober, že mozog tým, že radšej pôjde do niečoho zlého, aj keď to je podobné, alebo si to pamätá, tak to vníma viac safe ako niečo nepoznané dobré. Takže to znamená, že keď si dlho v tej púšti, tak ľudia podľa mňa robia to, že oni by sa radšej vrátili do toho Egypta alebo do toho pekla, do tej zlej situácie len kvôli tomu, že to je im príbuzné a tým pádom im to nebude vyvolávať až takú úzkosť, pretože je to niečo, čo už poznajú. Ale keď je niečo nepoznané, aj keď to bude lepšie, ale nemajú tú vieru v to, že to môže byť lepšie, tak sa radšej vrátia do toho zlého len preto, lebo im to je podobné a príbuzné. Okay. Takže si myslím, že tuto je presne to zlyhanie, že otvoriť sa niečomu, že môže byť lepšie, veriť v to, že bude lepšie, lebo keď neveríš, že bude lepšie, tak prečo by si vôbec chcel kráčať tou púšťou ďalej? Tuto dosť cítim to prelínanie sa s tvojím osobným životom a no určite, s tou skúsenosťou, čo máš teraz ongoing. No však určite, však to máš proste všade. No, však vieme, o čom hovorím asi a o kom hovoríš. Akože nemal som úprimne teraz, toto som vnímal fakt, ale veľmi to sedí k tomu. Môže byť, ale lebo presne to mi napadlo, ak si o tom hovoril, akože môže byť, keď máš proste také fakt, že tvoja, jak si to povedal, že tvoja CNS-ka si pamätá tie patterny a neviem čo, a že strašne ťažké sa práve, alebo že uveriť, že môže byť lepšie. Uveriť, že môže byť lepšie je strašne ťažké, no. Sa tomu vystaviť. Hej. A teraz, keby tak, lebo otázku, ktorú sme akože, ktorú som položil, bola, že ako sa darí ľudstvu dneska. A sme to akože dosť rozvinuli, ale keď to ešte tak breaknem do nejakých viacej väčších skupín, tak do takých fakt, že ultimátnych, univerzálnych skupín, tak máš, že dobro a zlo. A teraz včera sa Juro o tom bavil so Sandrou, alebo niečo spomenuli,
že stále je viacej dobrá ako zlá. A chcem to tak akoby napojiť na tú otázku, že ako sa darí dneska ľudstvu, tak sa chcem spýtať, že ako... Lebo to asi nevieš úplne že definovať, že dobro, zlo a že aj zlý človek, vieš, môže byť proste dobrý, len robí nejaké zlé veci, ale chápeš, že proste nevieš to asi ultimátne definovať. Ale keby to máš tak povedať, že proste pozerá sa tu na nás náš stvoriteľ a teraz vidí všetko, tak myslíš si, že s nami spokojný alebo nespokojný? Z tvojho nejakého subjektívneho viewpointu? No, to je extrémne ťažká otázka, ale dám ti otázku naspäť, ale potom ti odpoviem, hej? Daj. Myslíš si, že mu ide vôbec o to, či sa nám darí dobre alebo zle, alebo aby sme len zažili život? A so všetkým, čo život prináša. Že bol tam nejaký intention, že sme tu naozaj preto, aby všetko bolo tip-top, utopia, proste 100%. Nesúhlasím. Od toho... v tom ani ja, že proste... Takto mám navnímané a tak som si to akože vysvetlili, že proste všetci sme dostali slobodnú vôľu. Povedzme, že sme dostali tento dar a môžeš s ním naložiť... Kľudne hovor, ja len si zapíšem, čo si hovoril, ďalšiu otázku. Že si s ním môžeš naložiť ako chceš a máš proste nejaký guide možno k tomu, ako ten život prežiť lepším a možno do tej cieľovej destinácie sa dostať čo najpripravenejší. S tým, že ale, teraz mi vypadla myšlienka, čo som chcel povedať. Kľudne doplň, si možno spomeniem. No, tým, že si tiež myslím, že sme tu na to, aby sme zažili aj dobré, aj zlé. Kľudne hovor. Čiže kresťania ako takí, alebo teda ľudia, alebo celkovo, že veriaci ľudia, povedzme, nebudeme asi špecifikovať, vlastne veria v to, väčšina, aj ľudia v mojom okolí, že vlastne zem a tento život smrteľníkov, ktorý tu my máme, že proste je what's the word? Je, že pominuteľný, alebo že proste, že to není to hlavná myšlienka. Áno. A že tvoj cieľ je proste eternal life. Ja si myslím, že toto tu není ten hlavný bod život. Že proste, že presne, že to, čo sa deje tu, aj keď to je zlé alebo dobré, a keď nech si to vysvetlíš ako chceš, lebo pre každého to je niečo iné, čo je zlé a dobré. Jo. Ale tiež si myslím, že život je nejaká skúška, by som povedal, alebo niečo. Že vieš, že nejaký test, že jak sa budeš vysporiadavať s vecami. A myslíš, že potom na teba príde, alebo čaká na teba nejaký súdny deň? No, keďže Boh má milovať každého, tak to je tiež veľmi ťažké, lebo vieš, chápeš, kam narážam, že aj keď niekto proste tu robí úplne proste masívne zlé veci na obrovskej škále, ako zabíjať ľudia alebo podobne, ale Boh by mal milovať každého, tak ten súdny deň je akože, neviem ti asi odpovedať. Okay. Akože ja osobne by som bol rád, kebyže som hodnotený, ako že som sa snažil a že som dal najviac, čo viem, že chcel by som byť tak súdený, ale či ultimátne budem, tak neviem. Ja si myslím, že do istej miery sa veľmi aj súdime sami. Ja. Akože možno to nemá akože nejaký väčší význam len ako pre nás, že len my sa súdime sami, ale akože ja si myslím, že my sa súdime každý deň. A ja si osobne myslím, že tento vnútorný kompas súdenia sa má veľmi veľký, že ja fakt neviem zaspať, keď spravím niečo zlé, kamo. Že ja naozaj večer neviem spať. No dobré, a teraz to dobré a zlé, vieš, každý má ten vnútorný kompas, každý to má iné, voláme to svedomie. No. A ja tiež akože v porovnaní možno s inými ľuďmi proste to analyzujem možno viacej, ale vieš, že stále to, myslíš, že to je subjektívne? No určite, tak je to, kámo... Dobre, existuje podľa teba... objektívna realita? Jordan Peterson mal o tomto podcast, a čo bolo Jubilee, to 1 versus 20, čo mali akože, tak tam bol. A neviem, či sa ho niekto nespýtal, alebo on hovoril, že Boh
je vlastne vedomie, alebo svedomie in itself a že vlastne z neho vychádza to objektívne, tie objektívne morálne zásady a že čo si o tomto myslíš, že či súhlasíš s tým, alebo... Narážaš na, no neviem, či narážaš úplne na to, ale to je podobná možno, že myšlienka, že my ako ľudia si nevieme spraviť vlastné hodnoty, ale musíme nejaké sledovať? Že z nás vychádzajú tie hodnoty Boha? No určite asi do nejakej miery vieš, ale že také tie kľúčové hodnoty a kľúčové, také, že vyslovene, že proste, dobre, vo väčšine prípadov, keby tu teraz niekoho zastrelím, tak ti povedia ľudia naokolo, že si spravil zle, hej? Lenže to je to, že niekto, možno kto mal ťažký upbringing alebo bol v nejakej inej civilizácii, kde proste majú zákony nastavené tak, že človek, čo omylom, alebo že čo proste povie vulgarizmus nejaký alebo niečo, že proste sú tam nejaké tresty, povedzme smrti alebo tak, alebo sú vychovaní tak, že dobre, že keď niekto teraz sa pozrie na moju manželku alebo sa jej prihovorí, tak ja ho mám za to zabiť mačetou. A sú, že chápeš, Áno. že proste každý to má, môže to mať inak. A že to tie morálne objektívne zásady, objektívne, že ten objektív je proste z Boha, alebo odkiaľ. Že či existuje také niečo. To je aj otázka, že či to je Boh alebo morálka a otázka je, že či sa to dá rozdeliť, alebo či sa to nedá rozdeliť, či to je jedno a to isté. No Jordan Peterson povedal, že nie. Že Boh je morálka. No určite do veľkej miery hej. Otázka je, že či by sme považovali zabitie ako zlé, aj keby že sa nevyvinulo viera. To ale nikdy nezistíme už, lebo to už nie. Ale skúsim ti odpovedať, že trošku inak a povieš mi, či si spokojný s odpoveďou alebo ne. Ja si myslím, že akože kresťanstvo ako také je preto, ak sa nemýlim, najviac rozšírené a najdlhšie, akože, ktoré dokázalo byť udržateľné skrz rôzne civilizácie, že vydržalo najdlhšie ako viera, že zo všetkých proste vier, tak si myslím, že to je preto, lebo objektívne, keď sa akože chceme takto baviť, tak má to, myslím si, že najväčší pozitívny prínos, čo sa týka tých hodnôt. Vieš, že proste tie hodnoty, ktoré boli nastavené v tejto viere, si myslím, že dokázali byť udržateľné tak dlho preto, lebo sú objektívne najlepšie zo všetkého, čo vieme spraviť. Takže si myslím, že určite to vychádza z Boha a to máš aj napríklad, som počul takú analógiu, že kebyže stroskotáš na nejakom ostrove a máš 2 ostrovy a v jednom majú, dajme tomu, žiadneho boha alebo boha, ktorý proste verí v to, že keď ti niekto ide na pozemok, tak ho máš zabiť. A druhý majú boha, že proste máš byť ku každému dobrý a máš akože, že nemôžeš zabiť a podobne. A ideš na 2 ostrovy a stroskotal by si v jednom živote na tom, kde ťa zabijú a na druhom, kde majú vieru v Boha, kde nemôžeš zabiť a ten človek, ktorý stroskotal, dajme tomu, že neverí v Boha vôbec. A nejakým šťastím skončí na tom ostrove, kde majú Boha, ktorý hovorí, že nemôžeš zabiť, tak zachránil ťa Boh alebo nie, lebo keď ťa nezabijú. Chápeš, že stroskotá na tom ostrove a nezabijú ho, lebo ich Boh to hovorí, že nemôžeš zabiť, ale ten človek, ktorý bol zachránený, Boha neverí. Takže zachránil ho Boh, alebo čo ho zachránilo? Lebo na tom druhom ostrove by ho zabili. Hej. Takže teraz sa bavíme, že zachránil ho Boh, alebo čo ho zachránilo. Chápeš, čo myslím? Takže si preto to myslím, že tým, že môžeme povedať, že dávame to za zásluhu Bohu, tak si myslím, že áno, najlepšie hodnoty proste sú v tomto kresťanstve. Akože ja som tiež taký, že inklinujem najviac asi ku kresťanstvu, tak jednak som bol vychovávaný v kresťanskom householde a pochádzam aj vlastne, môj otec pochádza z veľmi, veľmi kresťansky založenej rodiny, veľmi, veľmi konzervatívna balkánska chorvátska rodina a tiež celý život to mám vlastne pred nosom, počúvam, mám všetky sviatosti, ale príde bod v živote toho dospievajúceho človeka, kedy si proste povie, že... Sám sa rozhodne. Že, no začne, lebo vieš, to je také, že môj otec, on je fakt, že konzervatívny a on by ti povedal, že on splnil svoj job v bode, kedy ja som docelil 18 a he made sure, že mám prvé sveté, že mám birmovku a že som každú nedeľu chodil do kostola. Takže ono to nie je len tak akože jednoduché. A hlavne on podľa mňa nejak, a veľa ľudí prehliada ten fakt toho, že to dieťa príde do bodu, a nemusí, ale príde do bodu, kedy si začne klásť tie otázky, že prečo vlastne, prečo? Hej, že prečo v to verím, prečo mi to hovoria,
že prečo by som mal... Taká slepá viera, že by to bola, že nevieš ani prečo, len ťa to viedlo. A veľa kresťanov v dnešnej dobe práve je takto odchovaných, že oni ani nevedia, že vlastne prečo niečomu veria, alebo že prečo, že proste nemali... Teraz je to také, že gift and a curse, že môžeš si povedať, že dobre pre nich, hej, že sa nepýtajú tie také otázky a že to nespýtujú, nechallengujú, alebo hej, že je to proste zlé pre nich, lebo ultimátne nevedia a sú v podstate ovečky, quote on quote. Ale to som chcel povedať, že tiež teda najviac sa prikláňam k tomu kresťanstvu, asi kvôli aj výchove, ale celkovo mi príde, že to dáva najväčší zmysel, hej. A že ťa to obohacuje v niečom. Hej, ale ono, vieš, to je zase to, že či to není proste, či to nevieš pripísať propagande, alebo celkovo vieš všetkému, lebo ty si bereš z toho ponímania sveta proste všetko, vieš, tie tiny bits, ten mikroprogramming, čiže ty, ak máš odmala proste kresťanstvo najbližšie, tak vieš, teraz keby si urobím research o buddhizme, a normálne, že deep shit research, normálne, že knihy čítam a niečo, tak možno by mi to dávalo zmysel, lenže neláka ma to tam, vôbec ma to tam neťahá. A zároveň ja tiež osobne vidím, že sú ľudia, a ich poznám, ktorým sa veľmi v živote darí, majú šťastné rodiny a neveria v Boha. Ale zase, keď si začal s týmto, tak poviem ja, že jak som sa... Ja mám veľmi dobrú otázku potom, akože tak si ju nadviazať. Pamätaj si ju, ja len poviem, že keď Valo povedal, že jak on sa k tomu dostal, tak poviem ja už, keď máme túto debatu. Ja som tiež bol odmala vedený k tomu, že chodiť do kostola, aj som ministroval, proste len preto, lebo ma to bavilo. Necítil som vtedy nejaký calling, cítil som proste len to, že ma to bavilo robiť s kamarátom, hej, že proste, ale naozaj odmala tiež mám prvé sveté birmoku, už nemám, lebo som o to nemal záujem nejak aktívny. Ale ja osobne som sa dostal k tomu skrz psychológiu, keď som začal študovať a myslím si, že psychológia a životné otázky bez otázky Boha nevieš klásť, vždy sa vieš dostať k otázke viere a Bohu, niečomu vyššiemu. Hej. A ja si myslím, no ja som sa k tomu dostal vlastne týmto, že som sa pýtal takéto otázky a spätne som si uvedomoval, že vždy som cítil niečo, že existuje niečo viac, niečo vyššie ako som ja a moja racionalita. A ja si myslím, že aj ľudia, ktorí neveria v Boha, neverím, že vieš byť bez viery. Ako takej. Človek, ktorý ti povie, že neverí v nič, tak si myslím, že sa utápa v depresiách a v úzkostiach. No, vždy v niečo musíš veriť. Oni to tak povedia, ale nie je to pravda. Oni si to neuvedomujú. A Jordan Peterson o tomto hovoril, že ty žiješ život na základe nejakých beliefs, na základe nejakých proste rooted... Neexistuje, že neveríš v nič. Musíš v niečo, proste, ak veríš v zlé, dobre, ale veríš v zlé. Že ľudia, ktorí naozaj si myslia, že už nikdy nebude dobre, už nikdy sa nebudú mať dobre, budú sa utapať, majú vieru v to, že nikdy nebude dobre. Proste ultimátne to je to, čo si dáš na vrchol, kebyže si predstavíme nejakú pyramídu, nejakých proste, že čo nasleduješ a za čím smeruješ, tak keď dáš úplne hore vieru v hocičo, tak všetky kroky pod tým sa budú k tomu proste podávať. Keď máš úplne hore na tom trojvoľníku, že už nikdy nebude dobré, tak tie veci pod tým všetky budú ešte podporovať to, že naozaj nikdy nebude dobré. A keď vymeníš tú vec v tom trojvoľníku, že začneš veriť, aj keď nie v Boha, ale minimálne, aspoň ja som to mal tak, že keď som si predstavil moju lepšiu verziu seba, som veril, že niekde, ktorá, síce tá verzia není ešte zrealizovaná do sveta, ale že niekde v nejakom priestore existuje verzia, ktorá je lepšia ako ja, tak verím v tú verziu a automaticky máš vieru v niečo, čo ti pomôže bez ohľadu na to, či to vnímaš ako Boha alebo nie. Hej. Ultimátne vždy v niečo proste musíme veriť a keď to je negatívne, tak všetky kroky budú smerovať k tomu, že to je negatívne a potom ľudia budú hovoriť, že sa im dejú zlé veci, že sú obete, ale všetko, ja som zastanca toho... Všetko naznačuje to, akože tvoje... Všetko smeruje k tomu, ja proste som zastanca toho, že realita neprichádza na teba, ale vychádza z teba. Proste ty, ak sa nastavíš, tak či chceš, či nie, podvedomo, ty budeš robiť kroky, ktoré ti tú realitu budú tvoriť takú, v ktorej veríš. A preto proste, keď veríš v to, že už nikdy nebude dobré, tak už to nezmení nikto, lebo ty sám si sa nastavil, že nebude. Presne. Reálne nebude. Reálne nebude, ale keď sa nastavíš inak, tak zase reálne bude. Ešte doplním, že jak si vravel, že ľudia, čo ti povedia, že neveria v nič, tak akože väčšinou, keď ti takéto niekto niečo povie, tak zatiaľ za mojich chabých 21 rokov života
A teraz do tohto bodu by som povedal, že ten človek sa nad tým dostatočne nezamýšľa, lebo proste nechce, alebo ho to nijak akože nekoluje k tomu. Alebo to môže byť strašidelné sa vôbec začať hlboko zamýšľať. Alebo je iba jednoduchý. Alebo iba jednoducho. Hej. To je ďalšia vec ináč. Takže to som chcel povedať a chcel som teda ešte veľmi možno ťažkú a osobnú otázku. Dobre, budeš si pamätať, že 10 sekúnd nech ťa počúvam? Hej. Počkaj, teraz sme sa o čom rozprávali? Teraz sme sa bavili o tej pyramíde, áno, potom... dobre. No, máš otázku? Hej. A tak týka sa teda toho, čo sme sa bavili, je možno, vlastne je veľmi osobná asi. No. A kto je tvoj boh? Nemusíš asi odpovedať, keď nechceš, alebo to tam nemusíme dať potom. Ale to som sa chcel spýtať, lebo jak sa my poznáme, tak viem, že celý čas akože som si vedomý, že si veriaci. Viem, že máš jakž tak načítanú Bibliu, že vieš o tom, proste o všetkých náboženstvách a vierovyznaniach si počul. Ale ja som dosť v lete akože prepadol. Som sa utapal, alebo celý môj feed som mal takú kresťanskú propagandu. A proste preachers, taký oni najznámejší asi Cliff Schnitt, či jak sa volá, a jeho synovec. Potom veľa takých aj oni, George Janko, neviem či poznáš, čo bol u Logana Paula, no tak on. Viem. A celkovo proste strašne veľa videí som mal o tom kresťanstve a vtedy som sa akože dosť o to zaujímal. A čo majú proste ako najviac asi spoločné všetci títo ľudia, alebo taká tá hlavná myšlienka, čo oni príčujú, je, že proste musíš akceptovať Ježiša Krista. A teraz ultimátne sa teda pýtam, že keď sa spýtam, že kto je tvoj Boh, takže či proste, no že čo je tvoja odpoveď? Odpoviem ti, len ešte skúsim len doplniť to, čo si hovoril. Lebo je to ťažká otázka. Áno. A ja asi neviem na ňu odpovedať. Odpoviem ti, len chcem jednu vec povedať, lebo to zabudnem. Nikdy som nevidel človeka, ktorý začal veriť v Boha, akože ako v Ježiša Krista, že by sa mu žilo horšie. Vždy ja osobne som v každom človeku videl pozitívne zmeny. Nikdy sa mi nestalo, že niekto verí v Boha alebo veril a že by žil život v mojom vnímaní ako zlý alebo by mal zlé výsledky. Nikdy. Ale zase poviem ti, aj počas tohto obdobia tej propagandy, čo som mal, tak som mal aj také, že ja som vlastne si robil research, ja som digoval, ja som proste pozeral rozhovory, podcasty a boli tam aj ľudia, ktorí vraj boli veriaci a sa odvrátili od viery. A že mali svoje dôvody. Môže byť, nejaké racionálne asi, no. Len to je presne ten problém, že racionalita človeka je veľmi chabá a plitká, si myslím. Že my vieme reálne extrémne málo a podľa mňa to, čo si myslíme, že vieme, je stále strašne málo. A stále sme ľudská bytosť, ktorá má určité hormóny a vždy to bude nejaká spolupráca skrz tvoj emočný stav, lebo ten že nemôžeme rozdeliť Boha od fyzického tela, že máme nejaké hormóny, ktoré nám ovplyvňujú náladu a podobne. Ja si myslím, že my sa snažíme len overridenúť tieto emócie skrz to, že externalizujeme našu vieru nie v seba, ale v niečo vyššie. No ale k tej otázke, že môj Boh, nemám problém akceptovať, že Ježiš Kristus je syn Boha. A aj niekedy, keď sa nad tým zamýšľam, že myslím aj na ňo, ale myslím si, že Boh je, kebyže to mám takto popísať, že nie vždy, keď myslím na Boha, myslím na Ježiša Krista, ale aj. Tak je to trojstvo, máš je to Trinity. Máš proste trojstvo. Ale nemyslím to teraz tak, že keď sa ťa človek spýta, že ku komu sa modlíš, tak povieš, že sa modlím k Ježišovi, povieš k Bohu, ale máš, teraz neviem, ktoré to je prvé alebo druhé sväté prikázanie, že nebudeš mať okrem mňa iných bohov, ktorým by si sa kláňal. Áno. Dúfam, že som trafil, že to je druhé, nie? No to neviem, ale nemám to tak, že verím vo viacerých. Nie, že vo viacerých, ale že či proste teda akceptuješ Ježiša Krista Nazareckého, že je súčasťou... Že proste... Že tam hrá... Chápeš, že to proste, že jeho si akceptoval a že príjmaš jeho ako proste... Akože nikdy som sa nad tým nezamýšľal, pretože nikdy by mi nenapadlo to neakceptovať. Že vždy som to vnímal ako súčasť. Otázka je, či to je súčasť, alebo to je len, akože ja osobne to vnímam ako súčasť. Ono to je veľmi komplexná vec, akože. Lebo bavíme sa o niečom, čo nevieš chytiť. Bavíme sa o niečom, čo je... A čo hlavne je
to je proste To je- skurvené tajomstvo, to je proste to reálne, takže- není nijak akože vedecky podchytené. Ale ja častokrát aj rozmýšľam, že lebo tým, že Boh je vo všetkom a všade, tak ja vnímam aj vesmír ako Boha. Že OK. proste, že všetko okolo je Boh, keď Boh No je vo on všetkom. nemá médium, ne? Nie, on je všade a On vo je všetkom. všade a vo všetkom. Ono to není, že my a Boh, Boh ide skrz proste, on Hej. ide von zo všetkého. On je outside of time. Presne, takže Že on- ja lebo- vnímam vesmír ako Boha tiež. Že proste keď dajme tomu nejak rozmýšľam nad tým, že sa snažím nejak nastaviť, že verím proste v to vyššie, tak vždy hovorím aj na to, že verím, že aj Boh, aj vesmír hrajú v môj prospech. Neviem to, že keby chcem napísať jedno slovo, tak napíšem Boh, ale ja osobne tam dávam aj vesmír ako taký, že ja to neviem separátne Hej, nazvať. chápem. Proste Boh Tak je pre hlavne mňa asi sa ti to ešte bude upravovať možno. Môže, Lebo sme basically iba že ty máš odžitého toho už dosť, ale ľudia, čo ťa poznajú, asi vedia, ale bez tak, keď si to tak zoberieš, tak sme strašne mladí ešte. Sme určite. A že strašne veľa toho ešte zažijeme. Nedesí ťa niekedy, že keď teraz vieme, si myslím, že na náš vek veľmi veľa, že skôr sa tešíš na to, alebo ťa to desí, že keď budeš mať 50, že o koľko viac budeš No vedieť? to som inak, si mi ukradol môj ďalší akože point. Včera som to hovoril Jurovi v aute, keď sme sa bavili, čo sa pýtal niečo. A ja sa práve že strašne teším na všetko, čo mi príde do cesty, lebo sa teším na ten progres. No. Lenže teraz, jak si povedal, či ma to nedesí, tak objektívne viem povedať, že som podľa mňa toho ešte veľmi veľa nezažil a desí ma to, že neviem možno, že kedy to príde a bojím sa, že nebudem pripravený, nevieš byť pripravený, ale to je to, že to je presne možno to, čo si povedal, že ma to desí, že niektoré veci, čo by som možno už chcel mať za sebou, alebo že už som ich chcel mať odžité, ešte nemám a bojím sa, že prídu vo veľmi nesprávny čas. Lenže to je asi to, čo proste ma potom bude formovať. A myslíš si, že budeš vedieť pinpointnúť na daný deň, hodinu tú vec, kedy príde? Určite nie a rátam s tým, že nie. Len to je tá akože, to je tá druhá strana tej karty, vieš, že povieš si, že áno, že tešíš sa na to, na ten progres a všetko toto. A potom zase máš to, že do piči, ale fakt kokot, že by si akože, že vieš, že to bude zle, vieš, že to bude boleť. Ale teraz akože, keď mám nejak k tomuto nadviazať, tak zober si, že jak som narážal na to, či to budeš vedieť, že pinpointnúť, zober si, že každý jeden deň od teraz, alebo všeobecne ti vždy prišiel strašne všedný rovnaký. No. Že keď žiješ, tak každý deň si povieš, že nič také prevratné sa nedieje, ale spomenieš si, aký bol život pred rokom a zrazu zistíš, že všetko je úplne inak. Ale ty to nestíhaš registrovať, že každý deň ti príde všedný rovnaký, ale keď sa pozrieš tak rok naspäť, tak všetko je úplne inak. Ale ty to nejak nevieš, ty to vieš len spätne nejak spracovať. Že ja si myslím, že ten strach, ktorý si robíme dopredu, je strašne irelevantný. Všeobecne strach je irelevantná vec, kým nejde o to, že ťa naháňa medveď a musíš ísť do safety. Ja si myslím, že aspoň o sebe viem, že vždy, keď som sa dopredu niečoho bál, vždy to bolo úplne jedno, pretože ak sa bolo to zbytočné. Tate mal teraz na to video, veľmi dobré. Ak sa niečoho bojím a stane sa to, čoho sa bojím, prežijem, idem ďalej. To je worrying. Áno, áno. Že worrying about something je strašne useless. Úplne, lebo bracho, zbytočné. reálne keď sa stane to, čoho sa bojíš, tak je to jedno, lebo to spracuješ a ideš ďalej. Ak sa nestane toho, čo sa bojíš, tak super, ideš ďalej. To je úplne jedno, aký je outcome. Vždy proste vieš, že to spracuješ a ideš ďalej, či dobre, či zle. Takže ja si myslím, že strašne veľa, aj táto otázka bola aj vlastne daná tak, že mňa to tiež do istej miery desí, ale už viem, mám naučené o sebe, vždy keď som sa o niečo bál dopredu, bolo to úplne irelevantné, lebo aj keď sa to stalo, som tu a je dobre. A konal si najlepšie, ako si vedel v tej situácii. A keď sa to nestalo, tak je dobre tak či tak, že keď ultimátne veríš to, že bude dobre bez ohľadu na hocičo, tak reálne na čo sa báť, čo bude o 30 rokov. Hej. Je to úplne irelevantná vec. Toto je dobre také uzemnenie, som taký reality check asi potreboval, lebo fakt hovorím, že som tam tým tak rozmýšľal, že proste... A možno som sa to snažil aj tak urýchliť, lebo keď sa možno porovnávam s ľuďmi okolo seba, alebo na svetovej akože škále, tak proste
chceš byť asi, že najlepšou verziou seba samého, čo najskôr, ale že vždy to dobré chceš proste urýchliť, hej? Ale nedá sa to. No. Čiže to je to, čo som asi potreboval teraz počuť, že mal by som sa asi trošku spomaliť a proste žiť, jak to ide, no. Ale vieš, aj to porovnávanie, že proste, kamo, každý má svoju timeline, vieš, že to není, že univerzálna timeline, že niekto na Instagrame má 21 a má tam CLS-ko, alebo ja neviem, aké auto proste má niekto rád a povie si, že ja som proste zlyhanie, lebo mám o 4 roky viac a mám menej, kámo. Ten človek môže byť za prvé hlboko nespokojný aj s tým autom, to je úplne... Že to je úplne irelevantné. To je prvá vec, že môže mať to auto a môže mu byť mizerne, a druhá vec je, že kámo, a čo? Proste ty máš vlastnú timeline, že na čo chcieť mať timeline niekoho iného, v živote nebudeš žiť jak ten človek, v živote ten človek nebudeš, tak proste akceptuj, že máš vlastnú timeline. Chápeš? No, akože súhlasím a chcel som sa dostať vlastne, ešte som chcel doplniť, že keď tak vnímam nás dvoch, alebo tak všeobecne, že kedy sme my schopní takejto produktívno, hlbokej, neviem aké debaty, tak myslím si, že má človek na toto kapacitu robiť akože, že dávať zo seba 100% non-stop? Určite nie. Podľa mňa nie vždy takto všetkého veľa je zlé, podľa mňa úplne všade. Že proste reálne úplne všade. Ale vždy, keď niečo robíš veľa, tak to je zlé, a ja napríklad keď som sa venoval extrémne ťažkým témam, ako je vojny a podobne, keď som veľmi aktívne sledoval videá proste psychologické, tak ty sa vieš takto zašpiralizovať úplne, kamo, že do pekla, že ty vieš ísť proste tým, že tiež vnímam peklo, že bottomless pit, že to nemá dno, tak si myslím, že ty vieš ísť tak hlboko do zlého a tak hlboko, že ty sa vieš tak zacykliť v myšlienkach, že ty proste potrebuješ vypnúť nejako. Kámo, zahrať si CS-ko, zahrať si niečo, ja som vnímal jak tragédiu, že som zlyhal. Že som sa zahral proste hru a že som proste zlyhanie, lebo som si dovolil upustiť od niečoho dôležitého a vážneho. Kámo, reálne my proste, keď sa tak úplne zamyslíš, že čo sa deje, tak ono to všetko vie byť na smiech. Všetko vie byť viac menej irelevantné, že 90% našich myšlienok a vecí sú úplne irelevantné a zbytočné a ty potrebuješ nejakým štýlom vypnúť, kámo, nedá sa ísť 100% stále, že proste v ničom. To je, kámo, či to je šport, musíš spať, keď proste chceš regenerovať, chápeš, že nedá sa furt niečo robiť. Akože nedá sa, a ľudia sú tým živým príkladom, ale chcem ti povedať, že sú potom rozdiely v tých ľuďoch. Ja si myslím, že vieš, čo je rozdiel, podľa mňa je rozdiel v tej nejakej laťke, ktorú si schopný tolerovať, že ultimátne niekto môže mať to isté nastavenie ako my, že by sa tiež tu mohol takto rozprávať, ale niekto má ten threshold toho, čo zvládne nižšie. Že vieš, že my napríklad, podľa mňa by sme tu vedeli byť 6 hodín. No, asi aj dlhšie. No, a vieš, a teraz si zober, že my by sme to vedeli, ale verím, že je človek, ktorý je takto podobne, ale ten threshold má na dve. Nemá to tak, no. Že ten threshold má na dve, ale proste to je, vieš, čím to je podmienené, či genetikou, či proste, chápeš, to je ťažko akože posúdiť. A myslím si, že aj to je záujem. Že my máme záujem o tieto debaty, tak logicky o to, čo máš záujem, dokážeš robiť efektívnejšie, dlhšie. Podľa mňa najväčší dar, čo človek môže mať, je asi, že zvedavosť. To je také pekné slovíčko, ktoré mne sa páči veľmi a nepoužívam ho akože často, ale keby to tak mám okresať, tak podľa mňa v ľuďoch asi čo si najviac cením, je zvedavosť ako taká. A podľa mňa každý človek to tak má, lebo to sa vzťahuje už len na úplne základné otázky, keď sa s niekým zoznámíš a on sa ťa vypytuje niečo, ale vieš, zvedavosť, lebo môžeš byť zvedavý v nejakom tvojom obore, že teraz ty si nájdeš nejakú vec, že proste, ja neviem, že začneš opravovať lode, random vec, a že vypytuješ sa mechanikov skúsených, že čo a ako a ich to baví ti to vysvetľovať, lebo ich to asi baví tiež. No lenže zvedavosť môže byť aj taká všeobecná a že to je taký akéby dar toho, že proste že sa zaujímaš, ale tak všeobecne o všetko, povedzme, hej, a že proste to je podľa mňa veľmi, veľmi pozitívna vlastnosť, ktorú človek akože môže mať a lately si ju veľmi akože v ľuďoch cením. A tie vrany sú dosť cool. Jak tam setkajú?
No ja si myslím, že toto môže byť jedna vec, keby sme sa mali baviť, že čo sme v úvodzovkách stratili, keď sme boli deti, tak si myslím, že to je tá zvedavosť. Vieš, že proste keď sa znížiš na nejaký štandard, ktorý máš a nie si zvedavý na viac, tak to je presne to, čo sme ako deti mali viacej, si myslím. Jo. Že sú isté vlastnosti, alebo nastavenia, ktoré sme mali ako deti a teraz nemáme, a to je vlastne ten jeden z prvých pointov, ktoré sme rozoberali, že prečo necítime také šťastie, lebo podľa mňa akože vytrácajú veci, lebo to dokázali prebiť tie ťažoby. Že my sme dovolili ťažobám, aby nám prekryli tú zvedavosť a nejakú tú ľahkosť zároveň v živote, chápeš? Že my sme to dovolili, aby to tie ťažoby spravili. Extrapolate. No, mali si proste, dajme tomu, že aj teraz som o tom povedal. Jakže si stratil zvedavosť a... No, že sa to môže ľuďom stať, že niektoré vlastnosti, ktoré mali ako... No takto, poviem ti, že prečo som toto vôbec povedal. Pozeral som video od Alana Watsa, to je tiež taký čávo, čo proste sa rozprával o týchto veciach. No. A mal, že prečo už z ničoho necítiš joy proste v živote, že prečo sa to môže stať, to sa volá, že adehonia, tuším ten odborný názov. Ale že jak malý si napríklad si dovolil chápať to, že ty a tvoj charakter sú ako keby separátne veci. Že ty a tvoj charakter sú separátne veci. Že proste ty obzervuješ svoje myšlienky, že tvoja core natura sú, dajme tomu, že obzervuješ samého seba. A charakter je to, čo robíme v živote. A dajme tomu, že ako dieťa si všimni, že keď napríklad si sa hral s autičkami, alebo ty si bol na 100% presvedčený, že ty si ten, kto sedí v tom aute a že sa hráš s tým autičkom, alebo keď baby robia to, že majú, dajme tomu, že obchod so zmrzlinou a že dávajú zmrzlinu a je tam Lego, že nie je to zmrzlina. Ale to dieťa bolo na 120% presvedčené, že je ten zmrzlinár, vžil sa do tej role, ponoril sa do toho hlboko. Akože nepovedal by som, že 120, lebo však to dieťa už v určitom veku vie, že nie, ale predstavuje si, že to tak je. No akože ale jasné, racionálne vie, že to není naozaj zmrzlina, ale že dovolí si minimálne naozaj užiť to, že hrá tú rolu a že sa tam naozaj hlboko ponorí. Ale keď ju mama zavolá na obed a zahodí všetko to, tak má extrémne taký rýchly switch z tých charakterov, že chvíľku naozaj bola presvedčená, že robí zmrzlinu, že má ten play, ten aspekt toho hrania v sebe. No. Ale keď ju mama zavolá na obed, tak nemá problém zahodiť ten charakter zmrzlinára a není ani smutná za tým. Ale ja si myslím, že my, keď dlho niečo robíme, tak si uveríme, že ten charakter sme my, ale teraz sme sa bavili, že charakter a ty si niečo úplne iné. Že my sme tak code up v našich charakteroch, že keď dajme tomu, ty by si zo dňa na deň nechcel byť barber. No. Dajme tomu. No. A teraz si zober, že ten tvoj charakter barbera by ťa normálne mohol utápať strašne dlho a ja si myslím, že ako deti sme mali strašný flow medzi všetkým a to je aj tá zvedavosť, dajme tomu. Okay. Že sme proste strašne ľahko switchovali statey, že chvíľku si robil to, chvíľku si veril, že si to. A ja si myslím, že keď dokážeme aj my stále si zanehať tú zvedavosť, alebo dajme tomu upustiť od toho, že my sme niečo iné ako náš charakter, tak nám bude ľahšie. Lebo vieš, že keď ideš spať s tým, že ty si človek, ty ako, že vnímaš svoje myšlienky, že to je tvoja bytosť a nejdeš spať s tým, že si barber, lebo strašne si dávame také labely na seba. Že vieš, že čo som? Som barber, som toto, je jeden pohľad, alebo druhý pohľad je, že začneš opisovať seba ako bytosť, ktorá sa obzervuje. Chápeš, čo myslím? Hej. Že proste ja si myslím, že my sme strašne hlboko presvedčení, že sme tie charaktery, ktoré hráme, ale myslím si, že ultimátne nejsme. To je stále len charakter a možno to je aj tá, dajme tomu, že že nehovorím, že to je úplne tá zvedavosť, ale chcel som ti dať príklad, že ktoré vlastnosti si myslím, že sme stratili. No. Aj zvedavosť, aj tú schopnosť shiftovať medzi rôznymi charaktermi bez toho, aby ti bolo extrémne ľúto za tým jedným charakterom, lebo ty si svoju identitu veľmi úzko spojíš s tým charakterom, ale keď ten charakter není ty, tak už tam to zlyháva, že to nemôže dlhodobo byť udržateľné. Hej. Že si až tak uveríš ten charakter, že nedokážeš upustiť. Okay. Že toto je tiež jedna z vlastností, ktorú sme mali a preto sme menej šťastní. Len to som chcel tým povedať, že máme rôzne takéto veci, ktoré sme ako deti mali, ktoré si myslím, že sa vytracajú. Ale teda povedal by si, že to není... Povedal si, že to není udržateľné, hej, čiže povedzme, že nedá sa tak proste, že neexistuje človek, teda nepočul som o takom, čo by si toto vedel udržať
skrz, ja neviem, ďalších 10-20 rokov. Skúsim si dať ďalší rýchly príklad, hej, keď máš športovca, ktorý od 6 rokov bol proste, už vedeli, že bude niekto, dajme tomu, že sa mu venovali a nerobí si žiadnu školu, počas toho nerozvíja nič iné, dojde 40 rokov, alebo dajme tomu, aký šport robí, kde je retirement, dajme tomu, že aj 35, aj futbal napríklad. A vieš, koľko športovcov mali depresie, samovražedné sklony, lebo ten charakter, ktorý bol jediný, ktorý mali, úplne zabudli na to, že sú bytosť. Že vieš, že celý život robili jednu vec a potom dostali extrémny crisis, keď nemohli robiť šport, lebo ty nemáš sense of proste identity, že... Akože neviem, či sa toto dá úplne dobre prirovnať tento príklad, čo chcem povedať, ale Michaela Phelpsa poznáš. No. A dám ti taký fun fact, ktorý si možno nevedel. Tak ten človek strávil, teraz neviem tie roky, mal by som, ale neviem, on strávil vo vode, že proste on 3 roky, čo 365 dní v roku, možno viacej, to som radšej dal menej, lebo nie som si istý, mám pocit, že 6, ale poviem 3 roky, čo je dokopy cez 1000 dní, hej. Strávil brácho, že nemyslel ani jeden tréning a trénoval, že 2-3 fázovo denne. A my sme sa bavili ešte predtým, teraz si nesom istý, ale že či sa to teda dá prirovnať tomu, lebo jemu potom z toho zajebalo. No. Ale či dokonca nezačal fetovať na nejakú dobu neurčitú. A potom akože zase sa očistil a vrátil k tomu, ale že proste bol tak strašne korab v tom akože charakteri asi, že proste kvázi vyhorel a ho to potom naviedlo na nejaké zlé chodníčky. Čiže ultimátny point je, že teda nedá sa to udržať dlhodobo. Určite nie, ale myslím si, že je to nevyhnutné ísť tam, ak chceš niečo dokázať. Hej, ale no tak on chcel byť najlepší. Aj bol. Keď chceš byť v niečom najlepší, tak ono to je, kámo, vieš, že dajme tomu, že tu máš nejaké spektrum a tu je, že insanity, tu je, že sanity. Nie, dajme tomu, že tu je insanity, tu je všetko za insanity na piču a tu je sanity a tu všetko dobré. Kámo, ty keď chceš byť v niečom najlepší, ty musíš ísť na tú tenkú hranicu, kde ti môže zajebať. Jo. Lebo vieš, proste si myslím, že reálne nedá sa... Dúfam, že nás rozostrilo. Vieš zadržať myšlienku? Jo. Zadrž. Že nedá sa, pamätaj si. Jo. No, že nedá sa. No myslím si, že nedá sa chcieť byť v niečom najlepší a v niečom fakt, že uspieť bez toho, aby si sa sem tam priblížil k tej hranici, že ti vie To zajebať. je insanity, no. Proste to je, kámo, obsesia. Ja si myslím, že akože máš také reči, že obsesia, akože či je dobrá, či je zlá, alebo tak, ale kámo, keď tisícky, 10 000, stovky tisícky ľudí chcú byť lepšie ako ty, kámo, a chceš byť lepší ako tí, ktorí s tebou súperia, ty musíš pušovať limity a hranice mentálne aj fyzicky, ktoré nikto iný není ochotný. Dobre, a teraz sa spýtam, že či je dobré chcieť byť najlepší. To je, kámo, plus minus. Či je to proste, nemáš sa na to tak pozerať, že proste najlepší, že chceš byť proste najlepší a veriť za seba samého. To je, áno, určite. Áno, ale zase... V športoch to neplatí, podľa mňa. Proste, no hej, lebo akože... To je competition. Áno, ale že či je to dobré chcieť byť najlepší. Kámo, nemyslím si, že je niečo dobré a zlé, ja si myslím, že je to veľmi na individuálnom uvážení človeka, že si spíše plusy, minusy a čo je ochotný urobiť. Dobre, a z takého eternálneho hľadiska, hej, povedzme, Boh sa na teba pozerá. A že či to nevieš pripísať k nejakej, akože budeš to mať zaslúžené, hej, akože ty v tvojej hlave, keď Michael Phelps musel mať strašnú dávku dopamínu po každom zlate, čo vyhral na olympiáde, musel byť proste extrémne šťastný. Lebo vedel, že si to vydral jak kokot, hej. Ale teraz, že či je to proste righteous, chcieť byť najlepší, keď sa na to tak pozrieš? Ak ma chápeš. No, že je to akože také možno trošku zavádzajúce, ale... Nemám isto 100% odpoveď, ale myslím si, že to je viac dobré ako zlé. Okay. Lebo proste, keď máš nejaký najvyšší cieľ, za ktorým sleduješ, obetuješ tomu extrémne veľa a naozaj ideš spať s tým, že si naplnený, že to, čo robíš, ti dáva zmysel, prečo to je zlé, že... Dobre, a teraz keď to pretransformujem zo športu napríklad do profesie, že máš barbering. No. A bol som teraz na školení u jedného nemenovaného barbera a on tam hovoril, že on nechce byť najlepší, že prečo? Čo akože zaujímavý point a že proste chce akože tvoriť komunitu a chce spájať ľudí, spoznávať ľudí a neviem čo všetko. A že kvázi
preto sa pýtam, že či je zlé chcieť byť najlepší v tom remesle napríklad, že či to by sa už dalo brať, že to už je greed, alebo že to je proste už, že to není proste... Kámo, ale... Lebo v remesle to je také, že chceš mať najväčší brand, chceš byť považovaný za najväčšieho mastera toho skillu, chceš, aby sa o tebe vedelo, ale tiež to musíš vydreť, hej, tiež si musíš prejsť neviem čím všetkým, aby sa to stalo. Ale teraz tuto, teda mi oponuje ten školiteľ, vravil, že proste nemal by si chcieť byť najlepší, že proste sa ani nedá proste barberingu. Akože myslím si, že vždy chceš byť lepší ako ty včera. Áno. To určite je. Že možno kebyže sa na to nepozeráš tak, že chceš byť lepší ako niekto, alebo najlepší zo všetkých, len to sú tie dve veci, to je ten rozdiel, že ty sa môžeš na to pozerať, že chcem byť najlepšia verzia seba samého, a to je najlepší úplne v inom slova zmysle ako najlepší medzi všetkými. No, akože myslím si, že väčší tlak... A že či toto je to zlé? No myslím si, že väčší tlak vyvoláva, keď chceš byť lepší ako všetci. Určite to vyvoláva na teba väčší tlak. Ale ja si myslím, že keď to niekomu funguje, že chce byť najlepší zo všetkých a naozaj mu to dáva sense of meaning, tak neviem si predstaviť, prečo by to bolo zlé a komu tým ublíži. Lebo greed, vieš, že nikomu Dobre, bavíme sa o tých črtách charakteru, že či to, že chcem byť najlepší medzi všetkými, lebo to je také akéby naháňanie sa, že proste chceš byť non-stop niekoho predbehnúť, že už nepredbiehaš iba seba samého samozrejme, ale že je to proste o tom, že ty chceš byť ten najlepší, že to je proste bod, kedy to môže už byť nezdravé pre tvoje ego, alebo pre tvoj charakter, alebo pre tvoje srdce a že to môže byť proste v očiach the Almightyho, že proste je to zlé, že to je nejaký štýl greedu a podľa mňa v Biblii je niekoľko takýchto kníh alebo príbehov, ktoré hovoria práve o tom, že kto, toto určite poznáš, že kto skončí posledný, bude prvý a kto skončí prvý, bude posledný. To si počul? Nepočul, ale myslím si, že to je komplexná otázka v tom, že není čierno-biela a myslím si, že nejaké obdobie ti môže fungovať rozmýšľať takto a niekedy ne. Chápeš, že dajme tomu, že v nejakom období, v nejakom konkrétnej situácii si myslím, že my vždy vyťahneme to, čo nám funguje. Ak ti pol roka funguje, že chceš byť najlepší zo všetkých a potom cítiš vyhorenie, chvíľku switchneš na to, že chceš byť lepší ako ty a vieš, že ja si myslím, že to je strašne pretransformovateľné day-to-day basis. Že proste, ja si myslím, že ty vieš nejak kolovať medzi týmito nastaveniami. Chápeš, že nikdy to, čo ti fungovalo včera, ti už nemusí fungovať dnes. Rozumiem, ale ja som sa to snažil teda breakdownu na ten... Nemyslím si, že to je zlé. Na tú úroveň toho charakteru, čiže máš, že proste Boh má nejaké akože okuliare, judgmentu, hej? A teraz povedzme, že máš dobré, zlé, škála 100%, 100% je dobré, 0% je zlé, hej? A teraz, že... Nemyslím si, že tým nikomu ubližuje, že chceš byť najlepší. Áno, ale myslíš si, že všetky veci, ktoré sú zlé, ultimátne musia ubližovať ľuďom okolo? Či nie? No, môže to ubližovať tebe. No a to sa pýtam. Čiže, že či mne toto vie ten charakter pošpiniť, to ma zaujíma, lebo to je, nevieš to prirovnať ku greed? Neviem, či ti vie pošpiniť, akože takto... Že ti to pošpiní srdce, že bude zaslepený tým nekonečným naháňaním toho úspechu, alebo skôr nie že úspechu, ale toho prvenstva medzi všetkými, až ti z toho kvázi zajebe, alebo že proste, či to je správne, že či to není, že sa... Lebo Boh môže mať pre teba iný plán, alebo nejaký plán, vieš, a že proste, že či to není zavádzajúce, sústrediť sa na to byť stále prvý, aj keby to má tebe pomôcť, alebo to neškodí ľuďom okolo teba, že či to je tá správna vec, alebo že či to je proste righteous. No určite to nevnímam ako, aj keby, že to není úplne, že najlepšia vec, že myslím si, že to je, že určite sa to nepreklína k tej druhej strane, že to je úplne zlé. Že k tej druhej strane, že myslím si, že určite ti môže z toho zajebať a môže ti to škodiť, keď 20 rokov robíš len to, že chceš byť lepší ako druhý. Takto, myslím si, že keď to robíš naozaj z lásky k tomu, čo robíš a chceš byť najlepší, to je v pohode. Ale keď to robíš len preto, že tá samotná vec ťa už ani nemusí baviť, len už ťa ľudia poznajú, že si v tom najlepší a chceš to udržovať len preto, lebo ťa ľudia poznajú, že si v tom najlepší, tak ti to extrémne škodí. Ale keď zároveň máš rád, čo robíš a máš na to fakt, že passion, že proste si úplne že do toho zapálený a chceš byť najlepší, si myslím, že to je úplne v pohode. Možno ti zajebe aj z tohto, ale keď si v niečom bol najlepší 5 rokov, tá vec ťa samotná nebaví, ale ľudia majú očakávania, alebo ťa poznajú ako najlepšieho v tom a tebe by ublížilo na egu, že už
nebudeš v tom najlepší, lebo už si raz bol, tak to isto je akože dosť nezdravé. Hej. Napríklad ja som to mal takto kámo v powerliftingu. Že proste ja som strašne skoro bol dosť silný a všetci ma poznali ako powerliftera a pre mňa bolo extrémne ťažké prestať robiť tie cviky, lebo ľudia ma poznali na Instagrame z okolia, že proste ja proste mám čísla. A pre mňa bolo strašne ťažké dvíhať menej, ale vychádzalo to z toho, ne, že chcem robiť ten powerlifting, mne to vychádzalo z toho, že ma tak ľudia poznajú, ale ja už preto nemám passion. Hej. Ale kým som preto passion mal a ľudia ma tak poznali, ja som vstal, ja som sa cítil naplnený, že viem, čo idem robiť, milujem to, čo robím a zároveň chcem byť najlepší, cítil som sa brutálne. Ale ako náhle ma tá vec nebavila a robil som to preto, lebo ostatní si ma tak pamätali, tak to bola extra pičovina. Hej. Takže si myslím, že záleží aj na tom podkontexte, ktorý je pod tým. Že prečo chceš byť najlepší. Ak chceš byť najlepší z lásky, super, ak to robíš preto, aby druhí ťa tak videli, kámo, tak to tiebe, to je strach, vieš, takže to už je fakt pičovina. Mal si zapísanú nejakú otázku? Mám ich viac. Kľudne. Halu, že za 3 hodiny sedíme v lietadle ináč, ale teraz no. Ešte orelné. Za 3 ešte, ne, máme ešte čas. Koľko hodín? Ja neviem vôbec, kedy príde. Počkaj, je 13:45 a my o 3 máme byť na letisku, ne? Píše mi Sandra, že príde za 15 minút. Ale počkaj, tu nemám asi je 12, že? Je 13:45 a Sandra mi píše, že o 2:00 som tam, kde som vás vyhodila, ok? Fú, no, dobré, tak to bude naháňačka. Bude. Ale pozri, ja som vedel, že my budeme sa točiť okolo troch, kámo, lebo vieš, to proste sa nedá. Ale to je super, akože... Kebyže máme 4 hodiny, tak lepšie. A hlavne je to ešte stále také, že vieš, že nie je to úplne prirodzené, podľa mňa. No nie. Vieš, zase úplne nový setting. Úprimne sa necítim vôbec úzkostne a zle. Akože... Ani ja. Vôbec sa necítim nijak negatívne, ale myslím si, že na prvý podcast obaja komunikujeme dosť po piči. Akože tak, jak normálne, len je to stále, že tam je taký malý guard toho, že nechceš ísť úplne asi osobne, lebo nevieš, čo z toho zverejníme, nezverejníme. Vieš čo, ja zatiaľ som stotožený so všetkým. Úplne všetko tam. Aj čo som ja povedal? Úplne všetko. Okay. Tam, akože ja tiež, preto hovorím. Ja som stotožený so všetkým. Že vôbec mi nevadí nič z tohto asi, že zverejniť. Dobre, skúsim teraz, že... Dobre, koľko máme času? 15 minút? Túto otázku, ak stihneme, ak ne, ale chcem dať toto. Ty, ak si sa pýtal, ja som myslel, že mi ukradneš otázku, ale... A ešte fotku by sme si mohli dať s tým pozadím potom. Ale dáme na stôl a tu sa postavíme. No. Ale zabočil si inde. No. Takže tu mám tú otázku. Keď si sa pýtal o tej kapacite, že či máš kapacitu 100% stále, tak ja mám otázku, že myslíš si, že niekto vôbec má kapacitu na takéto zmýšľanie a rozmýšľanie hlboké do života, alebo sú naozaj niektorí ľudia, že sa narodili, že nemajú potenciál, kapacitu na to tieto veci rozoberať a vždy budú jednoduchí. Nehovorím, že to je zle, lebo není to, že judging, že niekto je jednoduchý, že sa nevie takto baviť, ale myslíš si, že každá ľudská bytosť má kapacitu na to viesť podobnú konverzáciu, ako máme my, alebo niekto je predurčený na to, že v živote sa nebude vedieť takto, že či sa to dá naučiť. No, tú zvedavosť, chcieť sa rozprávať. Dobre. Tak začnem hneď, akože to skúsim rozdeliť, lebo je to veľmi individuálne. Rád by som povedal, že človek, ktorý sa narodí disabled a že proste nevie rozprávať, že má nejaký typ, alebo aj autizmus, Down syndrom. Vyslovene, hej, autizmus, Down syndrom, alebo hocičo, že proste není schopný ani normálne komunikovať, hej, alebo sa postarať o seba bez opaterí ostatných, tak myslím si, že on je predurčený nemať tú schopnosť, hej, že on nemôže proste. To s tým súhlasím. A neviem, prečo sa to deje, neviem, prečo to je. Človek, ktorý by challengeoval tvoje vierovyznanie a tvojho dobrého Boha by povedal, že prečo sa deje, prečo sa toho decko a toto. Na to není odpoveď, proste neexistuje odpoveď, nemáme na to odpoveď. Ale potom máš ľudí, ktorí teda sa narodia a prejdú si dospievaním, hej, nejakým, vedia rozprávať, zapadnú do nejakej civilizovanej spoločnosti a myslím si, že ľudia, ktorí teda sa narodia so schopnosťou rozprávať, už len rozprávať a rozmýšľať, môžu byť disabled, ale ak majú mozog a ústa a vedia to akože dať tým myšlienkam kvázi médium, tak oni majú potenciál vždy. Ale je to veľmi, veľmi ovplyvnené ich dospievaním, upbringingom, skúsenosťami s ľuďmi, veľmi výchova do toho proste akože zapadá. Čiže ja si myslím, že
ak to není, že 100%, tak je to vo veľmi vysokých 90%, že tí ľudia, podľa mňa, pokiaľ sa to podchytí správne, v mladom veku, alebo už od narodenia, že pokiaľ tomu dieťaťu dáš to, čo si ja nehovorím, určite sú výnimky, že poviem, že 90% áno, že na 90% ten človek má kapacitu dostať sa na nejaký takýto level hlbokého challengeovania, rozmýšľania a bavenia sa. Takže 90% ľudí si dobrovoľne vyberá tú ľahšiu cestu, že sa ani nezamyslieť. Keďže hovoríš, že 90% ľudí ten potenciál má, zároveň pred narodením, alebo teda pri narodení. Pri narodení. Pri narodení. Ale veríš, že sú ľudia, ktorí len si dobrovoľne vyberajú sa nezamýšľať, aj keby mohli, a tým pádom sa nemajú tak dobre, ak by mohli mať. Podľa mňa to tiež vychádza z nejakého to je nejaký coping, proste si to áno, ale že aj skrz ten coping, kebyže nerozmýšľame nad tým, že ten coping si vyberú, veľa ľudí by mohlo takto rozmýšľať, alebo chcieť, alebo nie, že chcieť, ale tam je dôvod, prečo si to nevyberú, a to je ten coping. Áno. Čiže oni si na základe niečoho, ja neviem, môžem povedať, že poznám ľudí v mojom okolí, ktorí už si dobrovoľne vyberajú nezamýšľať sa nad tými vecami, a jak Juro hovoril, že po určitom veku ty už si proste si ten charakter istý, že už sa to proste tie črty nemenia. Čiže ja si myslím, že na to, aby si ty prišiel o tento jakýby potenciál, tak musí sa ti v živote toho veľa udiať. Ale ultimátne si myslím, že keď sa narodíš a mal by si správny guidance, tak proste prečo nie? Dobre, takže bereme túto odpoveď, že si dá 100%, lebo podľa mňa si to zhrnul dobre. A ty si čo myslíš? Ja s tebou súhlasím, že veľa ľudí, ktorí by mohli, si vyberajú žiť život tou ľahšou cestou. Že veľa ľudí by mohlo mať tú kapacitu. Ale má to svoje opodstatnenie. No určite má, ale myslím si, že kebyže s tým pracujú inak, v mojom vnímaní lepšie, tak by sa mohli mať lepšie. Hej, ale to je individuálne, extrémne. Áno. Takže ja s tebou súhlasím. Len chcem ešte